Училось. И политика нашей страны направлена именно на это. Скажем прямо, даже специальная военная операция проводится для того, чтобы не случилось Третьей мировой войны. Почему? По одной простой причине. Если бы Украина получила поддержку и вступила бы в НАТО, а потом один из сумасшедших правителей Украины начал бы военную операцию против российской территории, например, против Крыма, это бы означало начало Tretej mировой vojny. Tiene nad Aliaškou, hra bez víťazov, no s miliónmi obetí. Zima. Nie len tá, ktorá čoskoro prikrie stromy a ulice, ale tá geopolitická zima, ktorá pomaly, ale neúprosne sadá na samotné srdce Európy. Aliaška, krajina ľadu, nekonečného ticha a ostrých vetrov, kde aj obyčajný výdych mrzne vo vzduchu. Práve tam, na americkej vojenskej základni, Ellenworth Richardson в Anchorage, sa na malý moment zastavil čas. Действующий глава киевского режима еврей по национальности. Его дед, который воевал с нацизмом, в гробу, наверное, перевернулся там. Есть такая организация украинских национальных, УПА, да? Абсолютно пронацистская организация. Ее имя присваивают действующим подразделениям вооруженных сил Украины. Svet zadržal dých. Kamery blikali, červený koberec sa rozprestrel na zmrznutej zemi, popri ňom stáli stíhačky F-22, Raptor a svetové mocnosti sa tvárili, že idú prepisovať dejiny. Trump stál na pódiu s tým svojim typickým sebavedomým úsmevom. Sľuboval rýchle riešenia, sľuboval, že ukončí konflikt jediným rozhodnutím, gestom. A oproti nemu Putin. Pokojný, chladný, vystupujúci z vládnej limuzíny s výrazom človeka, ktorý si prišiel po diplomáciu na americkej pôde bez toho. А что касается существа, комментарии нашего посольства, министерство делало комментарий, это означает только одно. Президент предупреждал о наших правах действовать в любом районе Мирового океана, если кто-то будет посягать на наши интересы, на нашу собственность. Мы точно так же имеем право рассматривать гордо объявленное прямое участие британских ракетных войск в ударах по Российской Федерации в качестве участия в войне со всеми вытекающими последствиями. Aby ustúpil čo i len o jediný milimeter. Všetci chceli veriť, Bože, ako veľmi chceli mnohí veriť. Veriť, že jedno trojhodinové stretnutie v tieni amerických bombardérov B-2 vymaže krv, slzy a spálenú zem na Donbase, že prinesie koniec nočnej mori, ktorá trvá už pridlho. Ale ilúzie sa rozplývajú najrýchlejšie vtedy, keď udrie mráz. No čo sme v skutočnosti videli? Žiadny prelom. Žiadny podpis prímeria, žiadnu hmatateľnú dohodu, ktorá by vrátila deti do bezpečia, zostala len dokonale zrežírovaná show a chladný cynizmus. Pozrite sa na to fakticky. Putin, muž, na ktorého Medzinárodný trestný súd vydal zatýkač, si kráča po pôde NATO priamo pred zrakmi amerického ministra zahraničných vecí Marka Rubia či špeciálneho vyslanca Stevena Witkoffa, ktorí sa zúčastnili rokovaní. Putin dosiahol to, po čom roky túžil. Prelomil medzinárodnú izoláciu Západu. Zatiaľ, čo Trump hovoril o svojom umení dohody, Putin trpezlivo diktoval svoje nemenné podmienky. Žiadne NATO, stiahnutie ukrajinských vojsk z celého Donbasu a zmrazenie frontu podľa predstav Kremľa. A ostrieľaní diplomati, akým je napríklad Miroslav Lajčák či ostrieľaní matadori zahraničnej politiky ako John Bolton today otvorene konštatujú to isté. Bol to obrovský diplomatický kapitál pre Moskvu. Bolton to pomenoval bez rúžových okuliaroch. Bola to Putinova najväčšia chvíľa, triumf trpezlivosti autokrata, ktorý dobre vie, že demokratický svet sa počase už unaví. A čo na to bruselský aparát?
Predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová a lídri Európskej únie stúhli. Európa zrazu s hrôzou zistila, že pri stole, kde sa vyjednáva o jej vlastnej budúcnosti a bezpečnosti, sedí len ako nemý divák. Tlačové vyhlásenia z Bruselu o nepriaznivom vývoji, o neuchvejnej podpore znejú v porovnaní s tvrdou realitou mimoriadne prázdno. Zatiaľ čo v salónoch sa reční o politických bodoch, o duchu z Anchorage, pýtali ste sa, čo sa deje tam vonku. Pozrite sa do Kieva, pozrite sa na Volodymyra Zelenského, na prezidenta, ktorý už roky vyzýva svet, aby neodchádzal Ukrajinu a nerozhodoval o nás bez nás. Zelenský dnes nehľadí na Aliašku cez optiku volebných percent v Amerike, ale cez optiku prežitia vlastného národa. A čo odpoveď alebo cynická realita? Prichádza zima. Najťažšia a najmrazivejšia zima. Zásoby ukrajinskej protivzdušnej obrany sú na dňoch svojich možností. Nebo nad mestami zostáva odkryté a zatiaľ čo Západ debatuje, balistické rakety už nelietajú len z ruských skladov na ukrajinské mestá. Dopadajú severokorejské rakety KN-23. Skutočné stroje skazy, ktoré ničia teplárne, trafostanice a sídliská. Predstavte si tie matky v tme, predstavte si tie deti spájúce v kabátoch v podzemných krytoch pod bombardovaním. Ich osud sa stal len vyjednávacou kartou. Ich bolesť je pre mnohých lídrov len štatistickou v večerných správach v Newsweeku či CNN. Kde je tá sľubovaná sila spravodlivosti? Zostala zamrznutá na pristávacej dráhe vtedy na Aliaške. Hovorí sa, že nádej zomiera posledná, ale v Anchorage nádej nedostala ani šancu zlietnúť. Analytici mali pravdu v jednej mrazivej veci. Útoky ukrajinských drónov na ruskú energetickú infraštruktúru síce na chvíľu vytvoril v západných novinách ilúziu, že nastáva zlomový moment, ale na frontovej línii sa nezmenilo nič. Absolútne nič. Boli to len titulky pre západných čitateľov. Realita je tak, že cynická mašinéria autokracie nezastavuje. Nečaká na voľby, nečaká na vyhlásenia z Bieleho domu, ostreľuje, ničí a čaká, kým slobodný svet stratí dých. Putin neprišiel Aliašku žiadať o mier. Prišiel si vziať potvrdenie o tom, že dokáže vydržať dlhšie než my všetci. Dokázal premeniť sankcie, izoláciu aj medzinárodný tlak na palivo pre svoj vlastný režim. A Trumpov dojem, že všetko sa dá vyriešiť jedným podaním ruky, sa zrazil s tvrdým múrom neúprostnej geopolitiky. Summit v Anchorage sa skončil. Kamery zhasli, prezidentské špeciály odleteli. Na Aliaške zostal len sneh, mráz a ticho. No ten hrozný, dlhý deň, ktorý tam bol vtrhnutý, dnes padá na celú Európu. Padá na nás všetkých. Nie, toto nebol koniec vojny. Toto bol len začiatok novej, oveľa temnejšej kapitoly. Kapitoly, v ktorej hrubá sila dostala svoj priestor na červenom koberci. V ktorej trpezlivosť tyrana preveruje odhodlanie celého slobodného sveta. Zima sa nezadržateľne blíži. A spolu s ňou prichádza otázka, na ktorú nikto z nás nechce poznať odpoveď. Kto bude ďalší na rade, keď svetlá zhasnú úplne?